Dobrý deň, vitajte v najväčšej online knižnici venovanej účtovníctvu, daniam, mzdám a personalistike www.uad.sk. Online knižnica obsahuje viac ako 10 000 odborných príspevkov, mesačne do nej pribudne 85 až 100 nových článkov, ponúka prístup do viac ako 1100 právnych predpisov, je tvorená viac ako 300-členným autorským kolektívom. V online knižnici sa môžete rozhodnúť pre jeden z týchto modulov. Ak máte záujem o odborné články, právne predpisy, odpovedný servis, online live semináre, objednajte si modul UAD Profi. Ak však máte záujem i o časové verzie dokumentov, vzory, checklisty a smernice, judikatúru súdov Slovenskej republiky, videosemináre, certifikát celoživotného vzdelávania, objednajte si modul UAD Profi Plus. V prípade, že budete online knižnicu využívať minimálne 10 krát mesačne, je potrebné aktívne prihlásenie sa do nej. Získate od nás certifikát celoživotného vzdelávania, ktorý zvýši vašu hodnotu na pracovnom trhu. Najvyšší modul k tomuto všetkému obsahuje navyše celú online knižnicu z oblasti miest a personalistiky. Obsah online knižnice môžete využívať 3 spôsobmi. Buď články čítate hneď na domovskej stránke v sekciách najnovšie a najčítanejšie, alebo využijete jednu zo záložiek v navigačnej lište Obsah. Po vstupe doň máte možnosť články filtrovať pomocou tematickej oblasti, typu dokumentu. Ak ste predplatiteľom 2. a 3. modulu, môžete si vybrať články platné podľa určitého obdobia. Aktuálnosti. Práve ste si vyfiltrovali všetky články na tému DPH zdaniteľné plnenie platné pre rok 2012, ale stále aktuálne. Posledný spôsob, ako v online knižnici hľadať, je využiť vyhľadávacie okno, kde zadáte hľadané slovo. Inteligentný našepkávač vám vopred ponúka možnosti. Ak ste predplatiteľom 2. a 3. modulu, platnosť dokumentov podľa období uvidíte označené pod samotným článkom. V navigačnej lište ďalej nájdete lexikon najčastejšie používaných pojmov z oblasti účtovníctva, daní, miest a personalistiky spolu s podrobným vysvetlením a komentárov autorov. V časti právne predpisy nájdete vyše 1100 dokumentov, ktoré si môžete podobne ako zvyšok online knižnice filtrovať podľa tematickej oblasti, typu dokumentu, platné v období. Vyfiltrovali ste si tak plné znenia zákonov z oblasti podvojného účtovníctva platných v roku 2013. V časti video a online semináre máte jedinečnú možnosť zúčastniť sa 2 online live seminárov mesačne. Sledujte ponuku a jednoducho sa prihláste tu. Ak si však nestihnete pozrieť live prenos, predplatitelia 2. a 3. modulu majú možnosť pozrieť si videozáznam. Pre ľahšiu orientáciu sú označené ako video. Videoseminár si pustíte, zastavíte v časti, kde chcete, pretočíte. Prácu s obsahom online knižnice vám uľahčí lišta nástrojov. V lište nástroje môžete využiť následovné: vytlačiť si daný článok, poslať e-mailom, odošle na uvedený e-mail odkaz na vybraný článok. Odkaz vygeneruje hypertextový odkaz na vybraný článok. Poznámka umožní pridať k vybranému článku vašu osobnú poznámku. Obľúbené uloží vybraný článok do zložky vašich obľúbených. Zdieľať tento článok s inými záujemcami prostredníctvom Facebooku, Twitteru, na LinkedIn či zobraziť si QR kód. Zväčšiť písmo pre pohodlné čítanie si môžete tu. Pre plnohodnotnú prácu s online knižnicou, teda 100% vstup do celého obsahu, potrebujete byť predplatiteľom. Stačí si vybrať jeden z modulov. Nájdete ich v časti Objednajte. Najväčšia databáza odborných textov z oblasti účtovníctva, daní, miest a personalistiky www.uad.sk.